proste boli vtedy informácie o tom antigenovom testovaní také a celé to prezbrojenie Slovenskej republiky s vojskom a so všetkým okolo toho, že stratili ten pocit dôvery k tomu, kto vedie celú tú kampaň. A to je jedna z tých vecí, ktoré ma mrzia osobne a tamto považujem za veľké zlyhanie vlády. A to je podobne, preto to nadviezujem, lebo to je podobné samozrejme aj s tou lotériou nešťastnou. To nemalo žiadny zmysel. Tá stálo za asi 27 miliónov, ale aj toto, tento výpočet, myslím, že to urobili len preto, aby urobili vtedy pánovi premiérovi radosti, že to tak bude. Alebo to, keď sa nad tým zamyslíte zdravým rozumom, to nedáva žiadny zmysel. To si myslím, že tam tí ľudia, ktorí pracujú na ministerstve financií, nás do všetkých podcenili, ak si mysleli, že tomu sa dá uveriť. Ja tie motivácie, ako ste ich spomenuli, vy, že nejaké priame platby, alebo ja neviem, odpustenie nejakých daní a tak ďalej, ja to odmietam. To nevidím na to žiadny dôvod a to je cesta do pekla. To sa mi vôbec nepáči. Poďte prečo. To je ako to, budeme všetci korumpovať, aby si dali niečo urobiť a to ešte raz, to je vôbec to, mne to proste nesedí ani z morálneho, ani etického hľadiska. To proste nie je dobrý nápad. Máme tu nejaké peniaze na rekonštrukcie nemocníc? Miliardu eur. Áno, miliardu eur a my nevieme, ktoré sa idú stavať, ktoré sa idú rekonštruovať, čo to sú nejaké tajomstvá, alebo kde to, ako to vôbec vyzerá. Tu si povedzme úplne vážne, že to je celé zle pripravené. To proste, ja si nemyslím, že to môžeme teraz prijať nejaký zákon len tak a potom sa ukáže, že čo z toho vlastne bude. To tak nemôže fungovať. A to ste veľmi dobre povedali, že o tom nikto nič poriadne nevie. Však samozrejme, my možno niečo vieme. Ale keď ja som sa spýtoval kolegov u seba na klinike, čo o tom vedia, nikto o tom vôbec nič nevie.